Musím sa priznať, že som bol dnes trocha nervózny pred vystúpením, ako asi gynekolog pred návštevou Anny Malíkovej, pretože... Vyzerá to tak, že pedofília v cirkvi je celosvetový problém. To sme nevedeli 30 rokov. Gay skupiny a kresťanské skupiny sú dve totálne odlišné veci. Jedni si potrpia na imíč, pekné reči, análny sex, a tie druhé sú gay skupiny. Tak... Pozeral som jeden rozhovor s mojím obľúbeným hudobníkom, on už je teraz 60-tník, a pred 3 rokmi dostal cenu za celoživotné dielo. Je to pekné, určite sa potešil, lenže hovoril, a čo je potom? Už v 57-čke som dostal cenu za celoživotné dielo, už čokoľvek potom natočím, už to nemá zmysel, lebo ten celý život som prežil predtým. A podľa mňa na Slovensku, a možno, že tu získam aj podporu, podľa mňa na Slovensku by sa dala uplatniť takáto cena, aj by som to nazval cena za celoživotné dielo do 25 rokov. Lebo keď pozeráte všetky tie súťaže, alebo keď ich nepozeráte, bo o nich počujete, podľa mňa výborná vec. Spievaj, tancuj, vykrúcaj, keď si na piču, neskúšaj. A môj posledný návrh, podľa mňa by sa to mohla volať cena Roba Opatovského. Že vraj sa začal vyrábať magazín, prvý pornografický magazín pre slepých ľudí. Fakt. A bude sa volať podľa toho známeho filmu Chyť ma, kto dokážeš. Sieť amerických obchodov Walmart sa dostala do problémov. Walmart, to je niečo ako u nás hociaký obchod, kde dostanete kúpiť banány a televízory na tom istom mieste. Dostali sa do problémov, pretože barbiny, čo sú babiky na hratie, tak černošské barbiny sa predávajú za polovičnú cenu oproti beložským barbinám. Ale je to nefér, pretože na černošské barbiny, hej, to si každý simne, ale to, že hispánskými barbikami sú podložené regály, tak to už nikto nevidí. Americké ceny, ako všetci vieme, sa delia na základe mnohých kategórií. Ja spomeniem iba niektoré, máme podľa mien, to sú Oscary a Emmy. Potom máme podľa gramáže, to sú Grammy a Tony. A potom máme na základe koncentrácie sračiek a to sa volá MTV Music Awards alebo niečo. Je to niečo? Mimochodom, včera som bol u kaderničky a ona, že ako to chcete, ja hovorím na Valka, piča mi strelila do ksichtu. Nebojte sa, je to len fáma. Podľa vašich tvári vidím, že je priskoro. OK, tak tých nasledujúcich 25 vtipov si nechám na inokedy.